Upiana. 15 hodin a 4 minuty jste ve správný čas na správném místě, ať už tady přímo v Radio Café na Vinohradské 12, anebo u rozhlasových přijímačů. Právě začíná další dvojka Upiana, od mikrofonu vás zdraví Jiří Holoubek. Hezké odpoledne. Ten hlavní potlesk ovšem bude patřit našemu dnešnímu hostu, zahraničního hosta. Tady máme po nějaké době zpěvák, skladatel, textař, pan Peter Cmorík. Krásný dobrý deň. A potlesk do třetice, protože když jsme ve dvojce u piána, samozřejmě musím představit i muže, který dnes Petra bude na piáno doprovázet, pan Zoltán Tóth. Hezké dopoledne. Musím se teď omluvit těm, kteří mají opravdu uši na stopkách, protože do toho potlesku jsem řekl ze zvyku hezké dopoledne, jinak vysílám v dopoledním programu, tak přátelé, vy, kteří řídíte třeba, abyste teď nenabourali v autě, opravdu je odpoledne, krátce po 15. hodině. Petře, děkujeme, že jste přijel. Jaká byla cesta? Ja ďakujem, že som mohol prísť. Cesta bola super, ako vždy do Prahy proste. Ale naozaj, teraz bola úplne bezproblémová. No ať to vydrží i na cestě zpátky. Ďakujem. Pokud byste to nevěděli, já musím připomenout to, co na Slovensku ví úplně každý, v Čechách možná skoro každý. Petr je vítěz soutěže Slovensko hledá superstar. Mně to přišlo neuvěřitelné, že už to je 18 let. Rok 2006. Je to tak, no, už ubehlo 18 rokov a ja si to stále pripomínam tým, že pesnička Dážď, ktorá bola môjim prvým singlom, už má 18 rokov, keď to hráme na koncerte. Je to spiela. Tak to tak, áno, tak hovorím, že už si môže dať so mnou aj sklenku. Mně to došlo jaksi v celé šíři až obludnosti, bych řekl, když jsem se v rámci přípravy na to naše dnešní setkání a povídání podíval na YouTube, jak tak se člověk jako jukne na nějaký rozhovor, na nějakou písničku a tak. A tam jsou samozřejmě, to je jako neúprosná platforma v tomhle. Tam jsou pochopitelně i záznamy z toho roku 2006, z toho vašeho soutěžení. Jaké to je, když se podíváte na toho klučinu, který tam tehdy soutěžil? Dávno som sa nepozeral, musím povedať, ale... Nedělejte to. Takto. Človek je v tej súťaži a má disciplíny nejaké, ktoré musí absolvovať. Takže robil som vtedy, čo sa dalo a dôležité je, že to malo nejaký ten podtext a ten bol ten, že som chcel, aby sa tá hudba, ktorú chcem tvoriť a ktorú tvorím, aby sa zviditeľnila. To otvorilo akože tie dvere naozaj celkovo na celé Slovensko a to bol ten bod, ktorý sme chceli dosiahnuť. Já se k tomu určitě ještě jednou otázkou vrátím v našem dalším vstupu, ale my si za chvíli poslechneme první písničku a k tomu musíme říct, že se dneska scházíme také proto, abychom si společně připomněli úžasného muže, zpěváka, skladatele Vašo Patejdla. V říjnu roku 2022 byl tady ve dvojce u piána naším hostem, bohužel 19. srpna minulý rok nás opustil. A vemu to z jiné strany, protože vím, že vy jste půl roku svého profesního života, ještě před tou celou slávou, strávil v Japonsku. Kdybych byl Japonec a nic nevěděl a zeptal se vás, kdo to byl ten Vašo Patejdl, co byste tomu Japonci řekl? Můžete slovensky. Ďakujem. Som rozmýšľal, že viem povedať dobrý deň a ahoj po japonsky. Povedal by som, že to bol najvýznamnejší skladateľ populárnej hudby na Slovensku a jeden z najväčších v Československu. Říká Petr Cmorík, náš host dnešní dvojky u piána, a my si poslechneme první písničku, která bude právě z dílny Vaša Patejdla. Která to bude? Bude to pesnička Kaskadér a veľmi sa na ňu teším, lebo ja som rocker a to je taká big beatová rocková pesnička. Úderná. Jo. Tak si ji poslechněte vy tady v Radio Café na Vinohradské 12 i vy, kteří posloucháte dvojku piána u svých rozhlasových přijímačů nebo z telefonu, nebo na počítači, prostě kdekoliv je to jen možné. Petr Cmorík.
závesí. Lúka tížko vzdychá, víťazom je pýcha, cenou sláva pochybná. Lásku žien navždy stráca, spí tu sám. Tá zvláštna práca pýta veľkú daň. Lúka tížko vzdychá, víťazom je pýcha, cenou sláva pochybná. Bol to kaskadér, skočil do čiernych dvier, krátko žil, k tomu kvetorúk vloží. Kaskadér, nenašiel správny smer, bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných sám. Práve spí, z výšky hviezd tma hustá, spúšťa závesy. Lúka tížko vzdychá, víťazom je pýcha, cenou sláva pochybná. Bol to kaskadér, skočil do čiernych dvier, krátko žil, k tomu kvetorúk vloží. Kaskadér, nenašiel správny smer, bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných. Kaskadér, skočil do čiernych dvier, krátko žil, k tomu kvetorúk vloží. Kaskadér, nenašiel správny smer, bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných sám. Víťazom je pýcha, cenou sláva pochybná. Bol to kaskadér, skočil do čiernych dvier, krátko žil, k tomu kvetorúk vloží. Kaskadér, nenašiel správny smer, bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných. Kaskadér, skočil do čiernych dvier, krátko žil, k tomu kvetorúk vloží. Kaskadér, nenašiel správny smer, bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných sám. Český rozhlas Dvojka. Naším hostem je dnes zpěvák, skladatel, textař Peter Cmoryk. Tohle byla první písnička, se kterou jsme se ohlédli za osobností Vašo Patejdla a budeme to průběžně činit právě při dnešní dvojce u piána, ale já ještě jednou a naposled se zastavím u té Superstar. Pokud by naši posluchači nevěděli, tak já musím říct, že od té doby vy jste se stal 5násobným zlatým slávikom na Slovensku, což je úžasné. Ale když člověk skončí na té nejvyšší metě v takovéhle soutěži, jak dlouho mu vydrží pocit, že je superhvězda? No, bol som 2-krát aj strieborný. Ako... Dobře, myslel jsem ale Superstar ještě v tomto případě. Ja neviem, ja mám pocit, že keď sa vrátime k tej súťaži naspäť, že je to len naozaj nejaká pomôcka, ale potom, ako zhasnú svetlá posledného prenosu, tak si ide každý svojou cestou a tam sa to láme, tam sa uvidí, že čo človek môže priniesť do tej populárnej hudby. Našťastie ja už som mal svoj tím ľudí a na svete bola pesnička Dážď, na svete bola pesnička Mám pocit a to boli tie prvé 2 single, ktoré mi zaručili to, že po súťaži som mohol ďalej hrať, lebo rádia to hrali a chodili sme po televíziách a bolo to super, takže to odštartovalo tú kariéru. A ešte slávne slova Paľa Haberu, ktorý povedal, že som spevák s veľkým S, čo mi doteraz žienky hovoria. Pro posluchače u nás zpěvák s velkým Z by to byl tedy.
Nevadí, môže byť aj tak. To, jak přejedete hranice, tak prostě. Právě ta práce, která opravdu v oblasti umění muziky není jednoduchá, tak každodenní. A ještě ke všemu, alespoň u nás ten pohled dlouhodobě byl takový a možná ještě přetrvává, že na Slovensku ta kvalita populární hudby byla vždycky, jako nechci říct lepší, to možná platilo v 80. v 90. letech, ale byla opravdu velmi vysoká. Bylo to těžké potom si najít ten svůj prostor. A co si ho najít? Ale hlavně ho udržet. To je taká alchýmia. To človek asi musí byť veľmi veľký producent, skúsený, aby to vedel trafiť. A ešte, ja som mal skvelého producenta Juraja Kupca, ktorý ale aj písal tie pesničky. Takže ten nadhľad je otázny, že či to akože tak vedel smerovať. A samozrejme za tie roky sa mení vkus aj ľudí, mení sa doba, za 18 rokov sa zmenilo už strašne veľa vecí. Takže ja si myslím, že pesnička má byť pesnička a čím má lepší obsah a viacej povie človeku dlhodobo v srdci, že to nie je nejaká módna záležitosť, ale že pojednáva o veciach, ktoré sú stále a ktoré stále máme radi a stále budú in, aj o 20 rokov, tak môže predpovedať tej pesničke možno aj nesmrteľnosť. Ale je důležitá položka to, co jste zmínil, že je to dlouhá doba, ten čas běží, mění se vkus lidí, mění se nálady, možná potřeby toho, co chtějí kdy slyšet. Změní se, a teď nebudu říkat obecně interpret, ale i vy, právě proto normálně marketing, že si jako řekne, no tak dobrý, tohle fungovalo před 5 lety a teď teda se po mně chce něco jiného a já půjdu tam tudy. A nebo ne? Nebo je pro vás to kouzlo držet si tu vlastní cestu? Otázka je, že čo sa po mne chce. Že či ľudia chcú toho Petra Cmorika, ktorého spoznali v roku 2006 a páči sa im ten štýl, ktorý hrá, spôsob spievania, akým spieva, texty, ktoré vtedy som spravil. Lebo aj tí ľudia rastú, vyvíjajú sa z malých detí, a my už máme generácie ľudí. Presne tak. A oni už majú deti a oni už tie svoje deti nosia na koncerty. Takže ja už som zažil aj tú výmenu generácií, čo je akože pre mňa úplne dojímavé. Ja mám 2 malé deti, 6-ročných chlapcov, dvojičky a proste to vidím, ako oni ľúbia tú tatinovú hudbu a takisto aj tí ľudia, ktorí stáli pri mne na začiatku, už majú svoje deti a niektorí už majú aj vnúčence, hej, lebo však nemuseli mať vtedy málo rokov, keď fandili. A naozaj sú to generácie ľudí, cez ktorých to prechádza. To je to čaro života s hudbou. Říká Petr Cmorík, náš dnešní host ve dvojce u piana, kterého poprosím o další písničku. Opět to bude Vašo Patejdl. Teď to bude krásná skladba, kterou samozřejmě dobře znáte i z vysílání dvojky Voda, čo ma drží nad vodou. A teď nevím, jestli to z rozhlasu bylo slyšet, ten povzdych tady z auditoria. Je to krásna pesnička, veľmi ťažká. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. K tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Keby som mal kráčať sám a zranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten prameň našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Môžeš zabudnúť, stačí, kým tu si.
sa seba napiť, šaty odhoď preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý prameň teč. Ak ťa ešte trápi smútok z rozchodov, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Chcem sa seba napiť, šaty odhoď preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý prameň teč. Ak ťa ešte trápi smútok z rozchodov, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Chcem sa s teba napiť, šaty odhoď preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý prameň teč. Ak ťa ešte trápi smútok z rozchodov, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Dvojka u piana. Petr Cmolík a na piano ho doprovází Zoltán Todt. Chtělo by se říct, to se to zpívá, když to někdo umí. Ale vy jste říkal, Petře, že to je těžká písnička. Pojďme se podívat na to pro lidi, kteří se třeba muzice, potažmo zpěvu nevěnují. Co to znamená, že je těžká? Proč třeba tahle písnička je těžká? Je to věc jako prožitku, obsahu, rozsahu? Skôr to beriem z tej technickej stránky. Ja teraz, pretože ja nie som úplne interpret vašových pesničiek, ale musím povedať, že odkedy nás opustil, tak veľmi veľa ľudí sa na mňa obracia, aby som zaspieval vašové pesničky. A možno preto, lebo ono sa to možno nezdá, ale ten Vašo mal obrovský rozsah. Naozaj spieval aj hlboko, aj vysoko a ja si myslím, že je málo takých spevákov, ako Vašo bol. A spievať to je naozaj, je to náročné proste, je to náročné k tomu všetkému, že čo človek nemá úplne vžité a že to nie je ako spievať vlastnú pesničku. Je pravda, že Vašo Patejdl byl z těch zpěváků, které když člověk poslouchal, tak si řekl, to není takový problém, jenom do okamžiku, než si to zkusil. Presne tak, lebo jemu to išlo naozaj prirodzene, bol veľmi talentovaný muzikálny človek, ktorý tým, ako miloval tú hudbu a ako mu to prišlo všetko prirodzené, tak aj spieval. A naozaj spievať po ňom je sa hovorí u vás, že spievať po Gottovi, ale ani spievať po Patejdlovi nie je také jednoduché. No nebudu se pouštět ani do jednoho, ani do druhého. Budeme si dál povídat a vlastně se už plynule přesuneme k další písničce, která zazní, protože tentokrát to bude vaše věc. Je poměrně nová, klip
který k ní můžeme vidět, na který můžeme narazit, je letošní. Jmenuje se To boli časy a ještě se možná dostaneme k tomu, proč a jak vznikla a tak dále, ale teď mě zajímá, když se člověk zaposlouchá, tak uběhne minutka a narazí tam na sousloví voňavky děvčat. A teď mě napadá, jestli to je jako náhoda, protože prostě to je něco jako v anglických textech, že sun goes down zapadá v každý druhý písničce, tak se to prostě hodí. A nebo jestli to je odkaz na písničku Vašo Patejdla. No, je to odkaz a ste prví, ktorí ste si to všimli. Na Slovensku si to nikto nevšimol ešte. To není možný. Neviem, alebo mi to nikto nepovedal, ale zdávam hold, lebo naozaj, keď som písal, ja som písal aj text, aj hudbu a keď som to písal, tak som tam mal, že parfémy dievčat. A človek tie frázy nejak omiela, hľadá nejaké lepšie. Ja neviem, parfém to nie je úplne slovo, ktoré by sa tak dobre spievalo. A v tom mi napadlo, že vlastne Vašo má voňavky dievčat a voňavka je také slovenské, také mekučké slovo, že? Také fajn. A hovorím, že idem to skúsiť. A keď som to zaspieval, hovorím, že ale to je taký čistý Vašo, tak som si povedal, že dobre, nechám tam toho Vaša a ešte v tom vokále zaznie aj voňavky dievčat, ale v inej harmónii, takže nie je to úplne akože tak na prvú, ale áno, je to parafráza z Vašovej pesničky. Gratulujem. Já děkuji pěkně. Získali jste prvou cenu. Tak pojďme na tu písničku. Jo. Jmenuje se To boli časy a potom si o ní něco povíme. Super. Ale v každém případě vy, kteří jste si Český rozhlas Dvojka přiladili možná až v tuto chvíli, tak vězte, že posloucháte Dvojku u piána a naším vzácným hostem je dnes zpěvák, skladatel, textař Petr Cmolik. Mimo jiné vzpomínáme na Vaša Patejdla, ale samozřejmě mluvíme i o Peterově hudební cestě a tady je jeho nová píseň To boli časy. Pamätáš, mali sme 16 rokov, zbavovali sme sa rodičovských okov, svet začal patriť nám. Nikto z nás v tom nebol sám. Sedávali sme na lavičke u vás, večery stále dlhšie zdržali nás, túlali sme sa ulicou, domov šli plný pocitov. Voňala jar a voňavky dievčat, ruka v ruke, každá niečia. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary pretnú. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú. Či splnili sa tie veľké sny, ktoré sme tak smelo snívali na teplom asfalte? Sme sa do neba dívali. Milión hviezd a milión ciest šepkali nám, môžeš všetko, čo chceš. Mali sme veľké plány a srdcia otvorené brány. Voňala jar a voňavky dievčat, voňavky dievčat. Ruka v ruke, každá niečia. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary pretnú. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú.
vedia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú. Ďakujeme krásne. Český rozhlas Dvojka. Petr Cmolík v dnešní Dvojce u piana. Teď nepochybuji o tom, že na tohle už se vás naopak ptalo hodně lidí a tuším, že to je jako jedno z prvních, co někoho napadne, když slyší tuhletu písničku. A to sice, jestli jako není brzo. na to se jako ohlížet a říkat si, jo, to tehdy. Proč se ptám? Mimo jiné i protože začíná mít jako pocit, že to je, nebo alespoň u nás to tak funguje, že se zdá, že to je jako velmi populárně vyhledávané téma. Zpívat jako o tom, jaký to bylo v 90kách, to má každá druhá kapela, a pak je druhá položka československý duet. Kdo to nemá, jako by nežil. Takže... Spĺňam obidve kategórie, takže žijem. Tak áno, ako sme predtým spomínali, sú témy proste, ktoré človek má rád a máme ich radi všetci asi. A človeka v nejakom tom momente v života aj toto napadne. Ja som pesničku To boli časy písal preto, lebo veľmi málokrát sa mi podarí prísť do toho mesta, kde som žil. Nie je to moje rodné mesto, ale Veľké Krtíž je mesto, kde som vyrastal a kde som mal tých naozajstných kamarátov. Zásadné veci sa udiali vo formovaní môjho života. Vlastne aj to, že som tam chodil do tej hudobnej školy, že moja maminka ma učila klavír, tam som mal prvú kapelu a to bolo práve vtedy, keď som mal tých 16 rokov. Tak som si tak zaspomínal, aj videoklip je taký, že sedím v aute a šoférujem a spievam si to a vlastne človeka napadnú v aute tie veci, nie? Že ide si tou krajinou a idú mu myšlienky a tak mi napadlo, že toto by mohlo byť akože veľmi fajn. Okrem toho, ja tých mojich spolužiakov z gymnázia veľmi rád stretávam, veľmi málo, ale o to radšej ich stretávam a vlastne vo videoklipe sa aj podarilo také, že som len tak napísal do facebookovej skupiny, že komu by sa chcelo, tak vo štvrtok o 3:00 idem točiť klip autentický do mesta, kde som prežíval tú moju mladosť alebo tých násť a že kto by chcel, že by sa mohol pridať a že by som sa s ním len tak nejak stretol a natočili by sme niečo, no a vznikla z toho triedna stretávka. Mně teď ale napadá, že vlastně ta otázka byla možná trochu nemístná v tom duchu, že ono to má... Že jsem ještě mladý. Přesně tak, ale Ďakujem. Ono to má výhodu. Ne, ono to má právě výhodu. Když takovouhle jaksi ohlížející se píseň napíše člověk takhle mladý, tak to znamená, že v 60, v 70 můžete napsat To byly časy 2 a dívat se na to období mezi 40 a 50 třeba. Dobrý nápad, zapíšem si ho. Sejdeme se potom, řekneme si. Ale ešte zase táto pesnička už je síce napísaná, ale môžem ju spievať aj v tej 70-ke. To je pravda. Stále bude aktuálne. Pořád bude aktuální. Petře, povězte, vy máte bohaté zkušenosti s vystupováním u nás i na Slovensku a já jsem mnohokrát slyšel, že slovenské publikum oproti českému je vřelejší, že se dokáže více radovat, dokáže dávat emoce víc najevo. A my, že jsme takový chladnější, máte stejnou zkušenost? A jako teď, neberte to diplomaticky, jo? Normálně do nás teď. Ono je to tak, že to hovoril niekto z českej kapely, že? Někdo z české kapely, tak, no asi jo, no. Lebo my to máme naopak asi, hej? Ale ono to sedí... Je to diplomat. Nie. Naozaj teraz čisto úprimne to hovorím, že je to tak, že keď české kapely idú na Slovensko, tak majú z toho taký iný zážitok, iní ľudia sú tam, iní ľudia to počúvajú, ináč reagujú. A takisto to platí aj pre nás, že my keď prídeme sem, tak sa strašne tešíme vždy, lebo také dobré publikum je vždy. Tí Česi sú takí kultúrni, že to je také super, tie potlesky sú také dlhé a vždy sa usmievajú a po koncerte každý zagratuluje, aký si fantastický. A to napríklad my doma nemáme. Ale podľa mňa Češi na Slovensku to majú. Hej, lebo to je zahraničný dovoz proste, tak človek si to ako keby viacej váži. Áno. Je to pravda, asi na tom něco bude, co říkáte. Ještě s tím rozdílem,
což je vlastně dnešní zkušenost, že Češi si užívají tu vstřícnost a to přijetí na Slovensku, které je mohutné, a většinou jdou na halušky. A já, když jsem dneska šel na oběd tady do vedlejší vietnamské restaurace, tak jsem vás tam potkal. Vy nejdete na vepřoknedlo zélo, vy jdete prostě na vietnamskou... To bola presne toto mi napadlo, že vystúpime z auta v Prahe a ideme do vietnamskej reštaurácie. A bola najbližšie, hej, akože na ospravedlnenie chcem povedať. A to musíme říct posluchačům, že my jsme se tam nepotkali jako z očí v oči. Áno, ale presne to mi napadlo, keď som tam vchádzal, že nenájdeme niečo české. A hovorím si, že ale zase až toľko času nebolo na to, aby sme hľadali, keďže sa tu úplne neorientujeme, tak hovorím, že už najeme sa tu a už dáko bude. Takže veľmi sa ospravedlňujem. Ale je pravda, že vždy, keď prídeme, tak neobídeme tie klasické dobré české jedla. Petr Cmolík a my jsme samozřejmě ve dvojce u piana především kvůli muzice, nebo i kvůli muzice, ale také kvůli povídání. Ale je čas na další písničku. Nepriznaná. Opět Vašo Patejdl. Proč zrovna tahle? Je k ní nějaký zvláštní vztah? A nebo je to prostě jedna z těch v uvozovkách, z těch mnoha, které jsou krásné a povedly se? Od Vaša sa dá vystavať celodenný a celovečerný program z pesničiek, ktoré má človek najradšej, takže naozaj je to jedna z pesničiek, ktoré sú super, jedna z mnohých pesničiek, ktoré sú super. Děkujeme moc, těšíme se na ní. Pokračuje dvojka u piana. Petr Cmolík stále naším hostem, což bude platit až do 16. hodiny. Mimo jiné vzpomínáme na Vašo Patejdla. Môj. Niekedy nestačí vravieť po hláske. V objatí začína ten pravý boj. Je roky, mesiace, zmúdrie v nich mladosť. Rozum a srdce to každý z nás má. Len neviem, ktorému urobiť zadosť. Ostaneš na veky nepriznaná. Buď šťastná, nepriznaná a nikdy nebuď sama. Z diaľky sa budem dívať, ako sa máš a či si živá. Buď šťastná, nepriznaná, vek slúži omšu za nás. Maj, čo si tajne zjeláš, ja viem, že to bude veľa. Za úsmev na tvári s cestičkou slzy dávam ti mlčanie, som predsa muž. Nikdy však nebudem pre teba cudzí. Spomienky nezotrieš tak ako rúž. Buď šťastná, nepriznaná a nikdy nebuď sama. Z diaľky sa budem dívať, ako sa máš a či si živá. Buď šťastná, nepriznaná, vek slúži omšu za nás. Maj, čo si tajne želáš, ja viem, že to bude veľa. Tejto láske
iba môj. Niekedy nestačí vravieť po hláske. V objatí začína ten pravý boj. Buď šťastná, nepriznaná a nikdy nebuď sama. Z diaľky sa budem dívať, ako sa máš a či si živá. Buď šťastná, nepriznaná, veď slúži omšu za nás. Maj, čo si tajne želáš, ja viem, že to bude veľa. Ve dvojce u piana Petr Cmolik a já nepochybuji o tom, že i doufám, díky tomu dnešnímu vysílání a setkání ve dvojce u piana u nás naberete nové stovky a tisíce fanoušků a faninek. To by bylo super. No, já se tím chci dostat taky k tomu, kde, případně jak často, pokud se to dá nějak zobecnit, vás můžeme vidět a slyšet u nás. Když nevyrazíme na Jesus Christ Superstar. Áno, ako v Praze. Jako v Praze a v okolí, to my máme takový dopravní prostředky, můžeme jako i do širšího. Je to menej, ako by sme chceli, to je pravda, lebo nám chýba, my to voláme, že nejaký styčný dôstojník, proste niekto, kto by sa chcel venovať nám a propagácii, vybavovaniu vystúpenia koncertov. My sme tu strašne radi, ja by som tu aj býval najradšej, ale zatiaľ sa to nedá, takže to bola akože verejná výzva toto, hej? No já právě vás chci upozornit, abyste si doma nenadělal nepřáteli. Dvojka je celoplošná stanice a možná i kousek za hranicema se to chytne. Tak ešte raz, aká bola... Ešte jednou a stručne to vezmeme. Nie, proste. Kde a jak často vás tady môžeme vidieť? Menej ako by sme chceli naozaj a napríklad tento rok je toto jedinečné vystúpenie tým, že je asi jediné. Ale samozrejme v priebehu rokov sa tu vyskytujeme tak v priemere 2, 3, 4 krát ročne. Tu v Prahe a ináč naozaj tiež pár koncertů mávame po Čechách, hlavně teda na Morave. Já jsem před chvilkou zmínil muzikál Jesus Christ Superstar i proto, že před několika týdny, vlastně měsíci jsme si tady připomínali výročí uvedení z roku 94. To jsem viděl. Ano, výročí uvedení tady u nás s Bárou Basikovou, Danem Bártou, Michaelem Prostějovským a vás stále to platí, myslím, že se to pořád hraje. V roli Ježíše můžeme vidět v Ostravě. Áno, presne tak. Už je to 7 nebo 8 let. 7 alebo 8 rokov to už robíme. Nikto nečakal, že to bude tak dlho, lebo to vyzeralo predsa len to ostravské divadlo je repertoárové, takže oni tam veľmi často menia repertoár, ale ten Jesus nejak ostal, ale je pravda, že ho hráme už málo, hrá sa už len tak cez sviatky, cez Veľkú noc a pred Vianocami, ale veľmi si to užívame aj tak. No áno, hrám Ježíša, áno. Mi hovoria stále, že chodím sa tam ubičovať, že sa mi to musí veľmi páčiť. Já jsem teď zaváhal trošku, jestli mám položit tu další otázku, která se ale týká, já už teď vím, že vysnese to lecos, tak je to v pohodě, ale váhal jsem, jestli to není třeba nějaký technický šotek, když jsem se, a co by tak jako člověk udělal, když se připravuje na rozhovor, mimo jiné se podívá na oficiální webovou stránku umělce, se kterým se má setkat, což jsem samozřejmě udělal. Podíval jsem se tak na ten seznam těch koncertů a nehleděl jsem tam dlouho, protože tam není nic. Petře, jako nic. Nula. Mám jako... A to už ale niekoľko rokov je. Jako je chyba na mém přijímači? Nekorešponduje to našťastie s realitou. Ide len o to, že sme sa trošku vykašľali na tú webovú stránku, lebo všetko komunikujeme cez Instagram a Facebook a to sú naozaj tie kanály, kde sú tí naši
kde vieme odkomunikovať všetko, čo potrebujeme. A tá web stránka pre mňa je taká archaická záležitosť. Ja kapely, ktoré mám rád, sledujem ich, som nikdy nebol na ich stránke. Naozaj nikdy. Nie je tam prečo chodiť, lebo všetko, čo potrebujem, si odkomunikujú oni aj rýchlejšie na tých sociálnych médiách. Takže je to čisto táto záležitosť, i keď je pravda, že prečo mi napadlo, že až dobre by bolo s tou web stránkou niečo spraviť, lebo keď niekto sa na to pozrie, tak bude mať pocit, že som emigroval, alebo proste, že som zmenil zamestnanie, alebo niečo. Ale naozaj, kto nás chce vidieť, Peter Cmorík Band, je náš Instagram na Facebooku Peter Cmorík, tam nájdete všetky zaručené informácie priamo odo mňa. Děkuji za to upřesnění, já jsem se na to zeptal i z toho důvodu, že pokud by, a znám, není jich mnoho, ale znám lidi, kteří se vyhýbají sociálním sítím, tak když vás budou hledat na webu, tak to není ta správná cesta, kde se dozvědí, jak si to nejžhavější teda. Áno, niečo z histórie tam určitě nájdu. Posuneme se dál, a to prostřednictvím písně. Já jsem v tom seznamu písniček, které dnes zazní, dostal 5 jasně daných a u jedné, a to u této položky, bylo napsáno podle aktuálního výběru a nálady hosta, autora, zpěváka a tak dále. Jak to dopadlo? Co si teď poslechneme? Dopadlo to super, lebo si vypočujeme ďalšiu moju pesničku, ktorú mám... Co víc si přát. Jednu z mojich úplne prvých a je to pesnička Mám pocit. Já mám pocit, že dnes se nám povedla vynikající dvojka u piana a mám radost, že ještě nekončí. Petr Cmorík se opět přesouvá k pěveckému mikrofonu a vy si to užijte. Právě Petr Cmorík, zpěvák, skladatel, je dnes naším hostem. Můžeme? Krásna, jak deň, bola si sladká ako med, že si zmizla rýchlo, aj to viem. A ja mám zase ďalší blbý deň, keď ťa vidím na schodoch, prejdeš vedľa mňa, som asi tieň. A mám pocit, že na tebe ako budem ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi byť. Mám pocit, že máš v rukách osud môj, tak keď chceš, pusti ho, len sa nezahrávaj s ním. Ja som z teba príliš stratený, počujem v hrudi kameň byť, idem dole do baru a dám si drink. Skúšam si to sám vysvetliť, ale ty máš takú dobrú, preto mi stúpaš do hlavy. Že máš v rukách osud môj, tak keď chceš, pusti ho, len sa nezahrávaj s ním. Možno to prejde, tak zapálim si ďalšiu. Možno prejdeš okolo mňa v parku. Ja zakričím I belong to you. Mám pocit, že na tebe záleží. Mám pocit, že na tebe záleží. Mám pocit,
Petr Smolík ve dvojce u piána. Já vás teď nechám na tom vašem pěveckém místě, protože za malý okamžik půjdeme na další píseň, poslední dnešní dvojky u piána, ale slyšel jsem v jednom rozhovoru asi 2-3 měsíce starém, možná 4, možná 5, to není to podstatné, ale vím, že jste na jaře začali pracovat na nové desce a tam byl takový závazek v tom rozhovoru, že v září ta deska vyjde. A vy jste tam o tom mluvil tak jako, no doufejme, že se to povede. Povede se to? Dúfam, že září je november. Není, že? Těsně vedle. Ne. Září je oktober, že? Ale jestli je to potřeba, já vám to odkývu klidně. Dobre. Tak, no áno, ono... Dobře, do konce roku? Nie, bude. Nebude teraz 9. mesiac, ale začiatkom 10. mesiaca bude. To znamená, že sme sa úplne nejak neposunuli ďaleko od toho termínu, čo je divné, lebo to všetci sa posúvajú. A teda máme napísaný ten album. Tu práve Zoli, ktorý hrá teraz na klavíri, ho mieša, mastruje, lebo okrem toho, že je skvelý klavirista, tak je aj skvelý štúdiový producent. A teda môžeme sa tešiť na nový album. No my po se prázdninách. My se těšíme. Samá autorská muzika? Áno, samá autorská muzika. Myslím, že všetky veci som napísal ja dokonca. Hudbu a v textoch mi pomáhal Vlado Kraus. Jeden z najlepších textárov slovenských. Moc krát děkuju. Jdeme na tu poslední písničku, pak budeme mít ještě chvilku na povídání. Opět se vrátíme obloukem ke jménu Vašo Patejdl. Jaká to bude na závěr? Já tipuju, že to bude zase povzdych. Dúfam, že nie odo mňa. Jak se tady vzdychalo při vodě, tak teď se bude vzdychat zase. Akože táto pesnička si zaslúži ten povzdych, volá sa Ak nie si moja. A zaspívá nám ji Petr Smolík. Si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za 1000 dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja vinný aj bez viny. Nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Cestičkou vo vlasoch prídem ti v ústrety. Pesnička o nás dvoch už nie je pre deti. Všetci nám môžu závidieť, vravia, že lásky dávno nie. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve tá, ktorú mám rád. Nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za 1000 dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja vinný aj bez viny. Všetci nám môžu závidieť, vravia, že lásky dávno nie. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na
všetko krásne máme čas. Viem, že si práve tá, ktorú mám rád. Petr Cmolík ve dvojce u piana. Máme ještě chviličku času. Petře, povězte k té desce, které se tedy 10. měsíc je říjen u nás, které se dočkáme. Ja viem, ja som to len tak skúšal predošovať. Povězte, bude to CDčko nebo LPčko, což je teď velmi jaksi moderní, vracejí se LPčka, nebo to bude nahrávka, kterou si budeme moct pořídit jenom na streamovacích platformách, protože muzikanti často řeší otázku, jestli má vůbec ještě smysl vydávat CDčka. Je to tak, veľa z nás už nemá CD prehrávače, ja som si teraz musel kúpiť ani jeden. Do auta to nedávajú už. Áno, ani do auta to už nedávajú. Je to, ja to beriem ako nejaký spomienkový predmet, proste ako niečo, čo si človek zoberie, kúpi na koncerte a dá si to podpísať a má to ako pamiatku. Takže to CDčko beriem takto a týmto môžem nášmu producentovi Zolimu povedať, že nech vyrobí aj LP master, aby sme ho mali. Ja by som veľmi rád, a je to jeden z mojich snov, ktorý sa mi ešte nesplnil, že by som mal album aj na vinile, lebo ja som milovník vinilov, mám to naozaj rád, venovať sa tej nahrávke, prísť, otočiť si, utrieť od prachu, položiť tú ihlu. Je to rituál. Je to rituál a je to niečo, čo vás k tej hudbe viaže, že si tých 5 pesničiek vypočujete a musíte potom niečo spraviť preto, aby ďalších pesničiek bolo. Z toho mi vychází, že ich tam bude 10 teda. A aj mne vlastne. Myslím, že tam bude 11 pesničiek na novom albume. Tak a poslední bude uprostřed. Jednu dáme takú krátku. Na jednu stranu. No a takže budú CDčka, budú LPčka a na digitáloch samozrejme to bude tiež. Mám radost, že jsme se tady dneska mohli sejít. Já většiu. Mám radost, že jsme si mohli poslechnout písničky vaše, zavzpomínat na vaše patejdla, poslechnout si o vašich plánech. Slibte mi, že to napíšete i na ty webové stránky. Až to bude. Budem sa snažiť to spraviť. Petře, ať se vám daří. Mějte se moc hezky, dámy a pánové. Naším hostem byl dnes zpěvák, skladatel, textář Petr Cmolík. Ďakujem krásne. Krásny deň vám prajem. Petra na piano doprovázel pan Zoltán Todt. Děkujeme moc krát. Pánové, ještě jednou díky. Děkuji za všechny posluchače Českého rozhlasu Dvojky i za sebe. Ať se vám daří. Mějte se hezky. Dámy a pánové, od mikrofonu a od dnešní Dvojky u piana se loučí Jiří Holoubek. Mějte se hezky a zase někdy naslyšenou. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.